Wow. Hot potato, she a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato. Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dnes to bude Brawl Stars na účte pro Macko. Ideme si jackpot. Konečne. No, máme na Chestera. Drago, asi si ho zatiaľ nesvičnem, uvidím ešte. Ideme eventy si rozklikať. Budeme veľké XPčka. Asi si kúpim aj Brawl Pass, uvidím. Ale inak nič dobre tu asi není. Iné. Dneska by som si dal asi challenge s Kitom. S tým som dlho nehral. A mám na ňu aj quest rovno. Takže by to mohlo byť dobré. Ideme sola. Aha, ja som mal už sola. No a ideme do hry. Dúfam, že vyhrám. Takže sme v hre a botov mám v hre. Takže tu sa ani nemusím snažiť asi. Reálne, lebo týpek je bot. Typci. Pozrej, ja mu utečem. Aj takto reálne. A tak, tí boťaci sú nejaký silný, ne? Čo? Kamu to nemôžu byť boťaci? Ale je vidieť, že som dlho nehral. Lebo ja som nehral veľký štvrtok už túto hru, takže... Ale oni sú boťaci, to vidím. Vidíte, jak hrajú. Aspoň. A vidíte, jak ja hram. Máme ultinu a toto by sme mohli vyhrať. Nehovor mi, že toto už prehrám. Ja som dlho nehral. Musím sa schopiť, že už viem hrať. Zase viem hrať. Kde sú ľudia? Kde sa fajtia? A tam. Dobrý. Nemám zapnuté zvuky, takže nič nepočujete, možno takú pesničku a mňa. Typeče kempí, že? Určite kempí, to je jasné. Čo mám robiť? A tu je! Hehe. Navination. Super. Škoda. Ono, vlastne čo je shop? Som sa ani nepozeral. Legendary skin. Ten by som si aj rád kúpil. Pozrite sa na moje goldy. Tak, no, peniaze, nie goldy. I možno si kúpim aj veľký silver, lebo mám jeho, ale za chvíľu môžem si kúpiť za chvíľu. No, ja by som si asi kúpil, no ako nemám s kým. Ani sám neviem. Musíme to teraz vyhrať a keď to prehráme, tak som mega slabý. Tak toto si nevyhrám. Jau? Hacker? To čo bolo? To bol hacker. To mi ne... Špinavý hacker. Ani mi nehovorte, že to nemohol byť hacker. Jak mám mohol trafiť na všetky rány? Ja tak teraz zvolím taktiku kempy. Nehýbe sa. Tak hýbe. Yes! Ale zvolím taktiku kempiť. Ja som dobrý. Najprv by som sa mal naučiť slovenčinu a potom robiť takéto videá.
Nie. No tak je. Čau, bambino. Dobre. Teraz som bol na chvíľu ticho, ale vyhral som. Mal som dať klauna, to už je jedno. Joj. Jako... Blížime sa... Toto si nevšímajte. Kamarádovi som požičal môj channel. Môj účet, takže... No, dáme ešte jednu hru. Musíme to vyhrať. Inak som najhorší človek na planete. A potom sa nečuduj, že prečo sa volám Pramacko. No, nie, ja som Kit. Kit je najlepší hráč na planete. No hráč, brawler. Možno aj hráč, kto vie, možno to je. Jasné. To mám robiť. Ja som dlho nehral, takže... Tak toto bude koniec videa. Ak sa mi video páčilo, určite zanechajte like. A ak chcete ďalšie takéto video, tak dajte ďalší like. Dobre, tak čaute.